Sčítanie obyvateľstva po 10 rokoch opäť klope na dvere. Prvýkrát sa uskutoční plne elektronicky, to znamená bez papierov, šetrne k prírode. Čo z toho pre obyvateľov vyplýva? V termíne od 15. februára do 31. marca sa budú musieť zapojiť do sčítania aj obyvatelia šale prostredníctvom niekoľkých kliknutí. Občan sa prihlási prostredníctvom aplikácie na štátny portál, kde vyplní svoje údaje, registruje sa tam na základe rodného čísla a táto povinnosť mu je uložená zákonom s tým, že sú vytvorené podmienky preto, aby to mohol vykonať úplne pohodlne z bytu alebo z domu alebo z práce. Štatistický úrad na základe elektronického sčítania garantuje ochranu osobných údajov. Samozrejme je vypracovaný špeciálny bezpečnostný protokol. Všetci, ktorí pracujú s týmito údajmi, sú poučení a prešli previerkami, čiže obyvatelia sa nemusia báť o sčítania. Pre tých, ktorí nemajú možnosť sčítania sa elektronicky, je pre splnenie tejto povinnosti poskytnutá forma tzv. Asistovaného sčítania. To znamená, že buď obyvateľ navštívi kontaktné miesto zriadené obcov, kde ho sčíta stacionárny asistent, alebo môže telefonicky požiadať o mobilného asistenta, ktorý ho navštívi doma a sčíta ho. Sčítanie obyvateľstva je odrazom toho, ako sa spoločnosť v priebehu 10 rokov vyvinula a kam sa posunula. Výsledky by mali byť pretavené do praxe napríklad v rámci skvalitnenia služieb alebo aj infraštruktúry. Zo sčítania vieme veľmi presne povedať, ako sa zmenila demografia a vek obyvateľov. Čiže napríklad, keď sa bavíme o škôlkach, predškolských zariadeniach a školách, vieme veľmi presne povedať, kde je potrebné mať viacej škôl základných, štátnych, viacej škôlok. Vieme veľmi presne povedať, kde majú byť napríklad aké lôžka v nemocniciach. Sčítací formulár bude obsahovať 14 otázok a na ich vyplnenie bude mať občan 6 kalendárnych týždňov. Vyplniť formulár predčasne, teda skôr ako 15. februára, nebude možné. Za deti či ľudí nespôsobilých na právne úkony vykoná túto povinnosť zákonný zástupca. Vzhľadom na pandemickú situáciu sa odporúča splniť si povinnosť z pohodlia domova. Chcel by som veľmi pekne poprosiť občanov, aby to urobili z domu, aby sme nemuseli najímať nejaké veľké skupiny tých sčítacích komisárov a nemuseli ich húfne posielať niekam do domácnosti. A v rámci tých 14 otázok sa pýtame hlavne na veci, ktoré inde nezistíme. Čiže napríklad, akým spôsobom sa dopravujete do práce? Kde sa zdržiavate mimo svojho trvalého pobytu? Michaela Matušková, Televízia Krea.